Pri fibrilácii predsiení srdca ako pumpa funguje menej efektívne, čím vznikajú oblasti v srdci, kde je prietok krvi pomalý alebo stagnuje. V týchto miestach sa môžu tvoriť krvné zrazeniny, čo je hlavný dôvod zvýšeného rizika cievnej mozgovej príhody. Problém krvnej zrazeniny v srdci spočíva v tom, že sa môže čiastočne alebo úplne uvoľniť a putovať arteriálnym riečiskom priamo do mozgu. Ako sa krvné cievy konajú a zužujú, zrazenina alebo jej časť sa v určitom bode stane príliš veľká na to, aby mohla ďalej pokračovať a zablokuje cievu, ktorou cestuje. To znamená, že okolitá oblasť mozgu už nemôže prijímať kyslík prenášaný krvou. To spôsobí, že nervové bunky prestanú fungovať a nakoniec odumrú. Táto komplikácia sa nazýva ischemická cievna mozgová príhoda. Pretože zrazeniny vznikajúce v srdci môžu byť pomerne veľké, môžu upchať široké cievy zásobujúce rozsiahle oblasti mozgu. Následkom toho môžu mŕtvice spôsobené fibriláciou predsiení často končiť smrťou alebo môžu spôsobiť dočasné či trvalé postihnutia, v závislosti od dĺžky prerušenia dodávky kyslíka do mozgu a od toho, ktorá časť mozgu bola postihnutá.